nejaký bonboník, tak... Bonmot na tento zápas. Pravda. Cichy, poď, trošku prikúrime. Tak čo ja viem, chalani, že si to pozerajú. Musím povedať, že dneska som dal 2 góly, do každej brány jeden. Najprv som hral s útokom ako treťom útoku, ale nitrianskom. Mal som vpredu Krištofa a Ručka, ja tuším, tam bol nejaký Krištof alebo kto. Potom som prezliekol dres a pomohol som našim. Ale ako, no, neteší nás to, mám z toho srandu, ale mohli sme mať 2 body. No. Mali sme dať gól v predĺžení, boli tam šance a bohužiaľ sme nepremenili. Nevadí, no, ideme ďalej. Nie sme kapela, aby sme stále vyhrávali. Bolo by to pekné. Sme boli bieli. 10 krát vyhrať po sebe, ale bohužiaľ sme vyhrávali iba 9 zápasov a ideme ďalej. Vidíme sa po Vianociach. Tak budem tuto citovať pána Kováčika, legendu. V sezóne 4-krát prdli so Spartou a nakoniec im dali v play-off 4-0 na zápasy. Takže je to liga. Začína sa nová sezóna, či nová súťaž v play-off. Tam sa uvidí, kto s kým bude, ako vyhrá, kde skončíme. Ďakujem aj ja.